musia vedieť po anglicky. Priznajme si to, angličtina by pre nás všetkých nemala byť neznámym jazykom. Naučiť sa ho však nie je až také jednoduché. Je len pochopiteľné, že svet zaplavili metódy, ktoré sľubujú okamžitý efekt. Môže vyhrať ceny dokopy za takmer 27 000 korún. Ale aj tí, ktorí sa do nášho štúdia nedostanú sa do živého vysielania, majú tiež šancu na výhru, pretože sú automaticky zaradení do súťaže o ďalších 10 000 korún. Informácie o našej súťaži nájdete aj na webovej stránke Slovenskej televízie www.stv.sk. V našej súťaži dostanete 5 otázok, za všetkých 5 otázok sú vecné ceny, no a tie môže vyhrať už náš prvý súťažiaci. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. S kým hovorím? Kto sa k nám dovolal? Jozef z Minulec. Jozef, dobrý večer. Poďme na prvú otázku. Každý, kto sa odteraz dovolá do nášho štúdia na číslo 0988 555 555, môže vyhrať vecné ceny takmer za 27 000 korún. Tí, ktorí sa nedostanú do živého vysielania, majú tiež šancu na výhru, pretože sú automaticky zaradení do súťaže o ďalších 10 000 korún. V našej súťaži môžete vyhrať vecné ceny, ako som povedala, dokopy takmer za 27 000 korún. Otázok je 5. Za prvú otázku môžete získať DVD prehrávač, za druhú radiomagnetofón, za tretiu domáce kino, za